Vítajte u môjho ďalšieho videa z Minecraftu a dneska som tu spoločne s Benkom 2008 a budeme točiť minihru Get Down. Juhu! A uvidíme sa vo hre. Čiže už sme vo hre a vrhneme sa na to. Táto mapa tu milujem. Tam ide. Tu sú aj diamond bloky dobre viditeľné. Čo? To ja? To jak prežila? Aha. Tak ja som len tak trošilinku umrelko. Čo? Ja tu tak pozerám. Kojny, kojny! No? Však ty... Dobre, 88 coinov, to je dosť pekné. Yes! 85 coinov! Ty vole. 88 a 75 som dostal za sebou. No nie som skoro. Vôbec nie som dole. Ja som úplne dole. Hore. Ja? Ja som ďaleko od spawnu. Ne, to som nemal robiť, ale nevadí. Ne, tam bol neviditeľný blok, alebo čo? No. Asi, neviem, ale nejaké sklo. Čo? Lucky. Lucky. Unlucky. Čo? Jump boost je unlucky. Ja viem. Jump boost je unlucky, ty vole, to sa mi ľúbilo. No, niekedy je to dobre, niekedy zlé. Star Wars. Tuto milujem, lebo tuto svietia tie lúče. Tu svietia tie lúče. To je také... Lepšie. Ty vole, ja som zvyknutý, že iron bloky sú coiny. Ne, ale neviem, jak sa tam predo mňou bolo kilo coinov a ja som... No, jeden coin a potom podo mňou bolo ešte jeden coin. A ja som nevedel, jak sa tam dostať. No. Ne! Ja tak nič nevidím vôbec. Ja ako nie som nejaký omega super mega, ale ide mi to proste. Asi áno. Nie, polka hápka! Ja som mal polku hápku a to ste... Benny, kľudne sa pozri do videa a pozeraj sa mi na životy, že niekto ma zhodil. No. A teraz to mi ukazuje. Sa ako do četu a na srdcia... No, na srdcia sa kúkam, ale... Do četu nie.
Jo, yes. To som mohol skočiť aj inak, ale dobre. Ne! Ja mám polku hápka. Dobre, už mám hápko. Čo? Ja tu vidím nejaké PvPčko. Ale nie PvPčko. No aj to bude. Jeden už doskákal, je 0. Jaký kilo? Aha. Ale nevadí, tuším, že mám viac coinov než minule. Počkať, ešte jedna mapa ide. Ty vole, ja som taký šťastný, že ešte jedna mapa ide. Ne, Benny, ja som ťa... Diamond Block, ja som prišla na Diamond. Ja som ťa nezabil. Ale ja som pristal na Diamond Blocku. Ne! Ja som skočil na coiny a umrel som tam. Ja som vôbec nič... Doskakal! Tak polovične. Ne, ja som mohol skočiť. Fú, teraz sa mi nedarí. Aha. Nie! Toto videli ste to coiny, Benny, musí sa pozrieť do videa, jak tam boli tie coiny predo mňou, ja som na ne skočila. Ups. Tak toto mám oveľa menej coinov než v minulej hre. Fú, táto hra mi nejde. A nie. Kľudne môžete dať do chatu, jakú minihru by ste napísať do chatu, že jakú minihru by ste chceli hrať a my vám to splníme. Ktorých hlasov ku ktorej minihre tam bude najviac napísané. PvP in 30 sekúnd. Ja tu... Ja mám drevený chestplate a iron chestplate. Ako nič moc. Radšej som si mal kúpiť kamenný meč. Ty vole, tento full koženiak, ten je silnejší podľa mňa. Že ten full koženiak je silnejší podľa mňa. Aha, Benko 2008. Ja som sa spavnul niekde na streche. Ale nič to je všetko, čo mám. Ne, ten trolloto! Ne, ja mám lagy. Ja som mal strašné lagy. Tak, chcel som sa vám pripáčiť, že tie videá sú také krátke, ale môžem točiť len 10 minút. Takže, čus!